Láska je nielen byť spolu, ale láska je ísť spolu. Hovorí sa, že mať koho milovať, to je základ rodiny. Mať miesto, kam ísť, tak to je domov. No mať obe, tak to je požehnanie. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Plesajme a radujme sa z Neho. Aby sme sa radovali. Radovali z daru Božej lásky, ktorú chce Boh vniesť do srdc už onedlho novomanželov, našich priateľov Richarda a Natálie, aby táto cesta lásky bola pre nich vždy nádejou a radosťou. Bohariky, pozdravujeme na váš život naozaj a prajeme vám veľa Božieho požehnania, s ktorým naozaj všetko zvládnete. Sláva Isusu Christu. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za to, že Ty potvrdzuješ toto manželstvo, že Ty ho požehnávaš, že im dávaš schopnosti, možnosti, všetky dary, ktoré sú potrebné znášať v dobrom aj zlom všetko, pretože Ty si ich spojil, Ty si ich vybral, aby boli krásnou, ľúbeznou vôňou tu v tomto čase, ale až do večnosti, pre nich samých, pre ich potomstvo, ale aj pre tých, ktorí sú okolo.